otázka, slovensko-taliansky deň, čo na to hovoríte a potom sa ešte popýtam ďalej. No je to úplne super. Včerajší mega úspešný slovenský deň, dneska slovensko-taliansky deň s plným množstvom prekvapení a zaujímavých vecí. Počas programu skvelá atmosféra, môžeme byť veľmi spokojní, sme šťastní. Vy sa talianskom hlásite, čo máte na Taliansku najradšej, alebo čo vám chutí? Tak mne chutí tu všetko, musím povedať. Je to taká druhá moja najobľúbenejšia kuchyňa, ale mne veľmi vyhovuje ich naturel. Oni sú veľmi priateľskí, veľmi milí a aj problémy dokážu tak nejak ľahšie prejsť ako my. Ja vždy hovorím také porovnanie, že my máme spoločné to, že aj my lamentujeme, aj oni lamentujú. Ale oni to lamentovanie majú ako súčasť socializácie, debaty pri večeri, ale odchádzajú spokojní domov. My lamentujeme niekedy tak, že potom ideme v depresii, sa rozchádzame. Takže ja obdivujem taký ten ich esprit a takú chuť zo života a naozaj, že aj väčšie problémy dokážu tak s väčším úsmevom prežívať a si tak navzájom pomáhať a to by som si tak želal, aby sme sa aj my z takej niekedy takej zlej nálady trošičku tak inšpirovali nimi, aby sme sa opäť viac usmievali, lebo Slováci boli vždy usmievavý národ a dnes mám trošku pocit niekedy, že vzhľadom aj na tú zložitú situáciu už sa usmievame menej, takže tá ich radosť zo života, tá dolce vita, to je to, čo oni vedia. Perfektne, tak zoberme to tam na Slovensko, to je opak dom, taká myšlenka, čo ste povedali. Pán prezident, ešte taká jedna možno otázočka, skúsim si trúfnem si, viete po taliansky? Tak ja rozumiem po taliansky veľmi dobre, ale hovoriť sa ešte neodvažujem, pretože som teraz v takom štádiu, že toto je ešte taký posledný projekt, čo mám tak pred sebou v rámci štúdia, že chcem tú taliančinu dostať pod kožu, aby som tu mohol úplne slobodne fungovať, lebo úplne inak ten život vyzerá, keď s Talianom hovoríte po taliansky, ako keď s ním hovoríte po anglicky. Takže tu mám ešte resty, ale myslím si, že v najbližších mesiacoch sa to zmení. Veľmi pekne ďakujem a vrátim sa ešte naposledy už bodka bude k hokeju. Ako ste sa dneska užívali? To boli nervy. To úvod, prvá tretina, keď to bolo 0-0, to som čakal, kedy príde ten prvý gól, nejaký povzbudivý. Potom to prišlo. Samozrejme, Taliani sa húževnate bránili a musím povedať, že hrali veľmi dobre. A už keď boli 6 na nás, keď brankára poslali na striedačku, tak už som naozaj zatínal zuby, peste, všetko. Chvála Bohu, to nakoniec dobre dopadlo a máme vo vrecku druhé víťazstvo. Nesmierne som sa tešil a bol som rád, že bol tam aj predseda Talianskeho senátu, minister športu Talianska, predseda olympijského talianskeho výboru a všetci to prežívali úplne radosne, tak ako sa to v športe má. Gratulovali nám, dali nám komplimenty a naozaj sme sa s úsmevom navzájom rozchádzali a vôbec nie ako nejakí nepriatelia. O tom má ten šport byť, že nás má spájať bez ohľadu na to, že aj niekedy medzi sebou superíme. Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne.